Chlapci, toto je jak za starých časov. Poď, zipu! Poď. Idem, možno mám multinúť. Idem, poď. Tu nahraj. Kristy, 16. Nastav Toro, dávaj! Jej! Dudňák. 4-krát som mal obca, 3 gory som mal obca. Polamal som stoličku, chlapci. Čo si spravil, Palo, ty priebaný? Pojebal som to, Čo som spravil, že som bežal iba. Pojebal som stoličku. Chlapci moji. Odjebal som ju celú. Palo, hraj. Backflip na stoličku. Stop! Hands up! Hands up or I shoot you! No, now stop or I shoot you. I swear. I want to just ask you for advice. Where is north? Hore máš kompas inak. On ti ještě zničit strom, Dominik, to vypadá. To je další tým? No piči vyjebanej. Jeden malou. Ty koko, my máme bomba, teraz vypadne ako No, tak... Nesmej sa mi! Podpor. Jeden ma pade. A je to nejako, že nesmrteľný, alebo čo? Ale ja nemôžem, keď ten kokot to naskal privoláva, chápeš? Ja mám piči. Proste ja počúvam, ja viem, jak sa smeje v pozadí a keď dáš úvodný hit skoro, tak ide to samo. Čo si mám dať, Adony, poradte mi. Do svidania, piči. Prečo si povedal piča? Ja to jebem, kámo! Dobre, výborne, no a ty si sa bal. A jemu chce dať zo školy vypoveď. Kámo, možno nás nevyhodia z lode. Bal. Prežije teby? Počkaj, ale to sa kýve, Žijem ale, chlapci. A ja. To nie takto! Filip, čau. Starý chlop! Počkaj, oni sú železné, pozor! Dobre. To si jebené sa. To ti jebenie! Kámo! Ale do Lenky som sa zamiloval ako hneď, kámo. Táto Lenka, to je láska na prvý pohľad. Tak si kokot. Tak to ti jebe. Ale počkaj, pozeraj, čo píše. Čo ti jebe? To je pane kokot. Páncom To to si tam bude. píše Saby, nebo co? Áno, áno. Celá je život free. Tak to si kokot. Tak to zrobil, ja by som mu dal normálne, že hneď by som mu gipsol sapcu toto spravil. Fakt mi na to zaujímalo, to isto bol nejaký oný. Dendoxo. Sice Dendoxo by to nespravil. To by musel zaplatiť nejaký sap. Mod him? To bola jeba, to ako... To je brutál. Top D. Rekty. Díky moc, si frajer. Os. Môj vek? Nie. Nie. To je polovica môjho veku. Čo? Tak teraz skúsme čo najviac polutiť. No nestoj pod tým dropom. Však tu bol čo problém? Tu bol iba ten pavúk problém, ne?
Tu je, chlapci, je tu 733 korun. Chyťte ma za ruku! Co ti jebe? To je v piči, kámo. Tak si kokot! Joj, kraberom si mu lupol. Tam si měl na jednu půlku, že Juka, na druhou Sprints a tohle dělat. Kamo! Jak som si Kamo, ja som si reálne zavaril tým, že nepoznám proste pornoherečku, čo je na tom, ty kokot. Poznáš ju, kamo. Nepoznám, kámo, niekto mňa Tak si to ujebe daj do les. Google a pozri sa na tvár, však to spoznáš isto. No videl som ju, ale nepoznám ju. No, hej, a však ako, ale vidieť si ju videl, no. Tak o to sa bavíme, že ju poznáš, že kamo do piči, vedel by si ju, že chrbtom je k tebe a hneď vieš. Ale nevidel som ju holú. Ty stichlo, to sa si stichli kokoti. To mi padol Discord, ty kokot. Kamo, to je fakt... Tak ja som väčšie ticho nepočul nikdy, kamo. Kamoško. Nie. Hey, it's clear. Inside somewhere. What the fuck? Budeme hrať Žubu, Pupu a Juju. Takže máte tam riešiť. Celou trojici? Trilógiu, kamo. Trilógiu. Kámo, halus. Hello, honeys. Give me subs. I like it. 10 more push-ups. And I'm going to show you some squats. I'm good for it. Give me numbers. I like it. Nechce jeden. Kokot! No piči! Budem ju hrať ako sekundárnu a potom keď už budem mať veľa ama, tak budem hrať ako Kirschmund Andor Kers Urtuna Irete. Jak tento Gibi ho chtěl velký... Kruhy mám práve sú aj teda. Kámo! Prvé kruhy mám taky. Ja, to je normálne. Chlapci, toto je jak za starých časov. Poď, zipu! Poď. Idem, môžem vám multinúť. Idem. Poď. Ďalšia budovka, teda kaj Tréner. Reknutý, ja nemám nápoje v ničom, chlapci, tak ne. Voda ťa vystrelila jak Šišia ty kokot, šišia ty do pič. Zmenši si hlavu. Nedá sa. Čo si robil? Tebe jebe? Čo robíš? To ako? Čo ty je? To bola veľká, ale... Jeb na to. Dámy a páni, a To ako ja som otvoril. tento tu má 40 rokov a ty tu ING pred menom. Proste, to je úled Menší ako... hlavu, udrž piču. Iba lutovať zelené náboje. Tam už stará churtu! Pome. Zóne mozi priti? Portál mizí. Ako som mal? Daj, baba, jumpete! Nesta! Jump it, nesta.